Ňovej na Lazoch, tak tiež tam bol taký bača a sa ho pýtajú, bača, tých oviec máte koľko? A tých bielých 30. A tých hnedých? Veď aj tých. A akože dojivosť majú dobrú tie ovce? No, tie biele, hej. A tie hnedé? No veď aj tie. A vlnu, strihajte a tak, striham, pravda. A majú? Tie biele, hej. A tie hnedé? No. No, veď aj tie. Počkajte, akože, bača, že sa vás vždy niečo spýtam a vy furt hovoríte len o tých bielých a o tých hnedých až potom, že sú to vaše ovce? Tie biele, hej. No a tie hnedé? No veď aj tie. Takže takto sme my. Dobre. Adela moja. Po prvej finálovej úlohe má Adelin tým 18 bodov, Danov tým 52. Opäť sa dozviete